ľudkovia moji. Ahojte, toto je pes slepičky. Toto. Môžete vitamíny. Toto treba kúpiť pes slepý. A tu máte takéto komidlo. Toto sa dáva do šrotu, zarába. Takéto. Takéto vitamíny, prenosnice. To sa dáva. Je to isté. Prenosnice. To je takáto zmeska. To je také české. To je žito. A to je pes slepý, všetko čo vidíte. Prenosnice, tu máte vypísané všetko. To ako to máme zelostoví. A tu máte tiež. To je pes slepý pre naše. A to je taká vodička, prenosnice. A pravím vám pekný deň. A toto tiež. Toto tiež prenosnice. Sa dáva také baktérie, to sa dáva do nosníkov, kde nosia vajíčka. Taký prášok. A tu, počkajte, tu sa to otvára. To taký šlo, vidíte? My pri sliepky dávame, pri nosnici dávame seno, alebo piliny, čo máte. To sa tam dáva. Kukurica moc sa nedáva, to sa dáva občas. Lebo sa priberajú aj zo slnečníka. Tak trošičku slnečníku treba dávať. A zarábať kukuricu, žito a trochu slnečníka trochu tam zamýšľať. A to je pre nich najlepšie. Tak vám hovorím, jak to funguje u nás. Toto videjko som spravil kvôli tomu, dnes ste to všetci videli aj v Čechách, aj na Slovensku. Prajem vám pekný deň. Dneska máme 13.5.2026. Ľudkovia, krásny, pekný deň vám prajem. Moje ľudkovia, naši ľudkovia, mám vás rád. Ahojte, pekný deň. A pekný deň vám ešte prajem. A zvyšňa dňa je 15.22. Ľudkovia, čaute. Pozdravuje vás Mike.